Satirická stránka Zomri sa stala kultovým miestom slovenského humoru, ale aj zdrojom, z ktorého značná časť Slovenska čerpá informácie o aktuálnom dianí. Chcela by som vám predstaviť jej protagonistov, ale opäť bez úspechu. Prišli s taškami na hlave, identity taja a povedali mi len, že jeden je korytnačka. Kto si korytnačka? Korytnačiak, pardon. Ty si korytnačiak, potom tu je bufetiak. Dobrý večer, deň. A starý admin vraj. Dobrý večer. Pod menom starý admin ťa poznajú aj tvoji fanúškovia. Vítajte v podcaste Stratégii. Vidím, že toto bude možno aj bez reči. Ahojte. Pozdravujeme všetkých. Miloníkov Segedinu. Hej. Tento podcast je o komunikácii. Na čom je založená tá vaša komunikácia? Na zvýšenom tlaku. No, záleží, aká komunikácia medzi nami, alebo aká komunikácia? Komunikácia, s ktorou idete na vonok. No, dajte nejakú stratégiu. No, v poslednej dobe, tak pobaviť tých ľudí hlavne, aby nemuseli stále myslieť na to zlé. Teda, všetko je zlé, ale aspoň robiť z toho srandu. Strašná floskula to je, ale tak to ja berem. Hej, ako veľmi rozmýšľate nad tým, či je ešte váš vtip alebo humor korektný, alebo už ste za čiarou? Stále, lebo tie podmienky už sú prísne toho Facebooku a Instagramu. Minule napríklad mi posielal jeden človek, ktorý spravuje celkom známu stránku, že dostal ban za slovo bukvica. Mal pofotené bukvice zo stromu a proste mu to dalo, že porušuje normy komunity. Takže stále pred každým príspevkom rozmýšľame. Hej. Áno, takže v súčasnosti je to už viacej taká autocenzúra ako v minulosti. Nie je to zo strany nejakých verejného tlaku, ale skôr zo strany tých platform, na ktorých pôsobíme, a teda, že tie pravidlá v súčasnosti sa sprísnili pre úplne všetkých. A existuje vôbec niečo také ako korektný humor? Alebo to už je vlastne nuda? Tak humor je aj nudný. Stačí si zapnúť televíziu, kde sa smejú hlavne tí protagonisti toho humoru. Hej, hovoríte, že teda chcete ľudí zabaviť. Je vašim cieľom aj ovplyvňovať výsledky volieb? Alebo myslíte si, že to dokážete? Tak buď sme v tom dobrí, alebo veľmi zlí podľa týchto výsledkov. Asi len zlý za posledné roky. No, áno, je to vidno vždy na tom výsledku, ako to vieme perfektne ovplyvniť. Ležíte hej? Nie, akože treba si povedať, že nemáme, že tá stránka alebo ten náš humor aj z tých príkladov, čo už roky pôsobíme na teda internete, vidno, že teda alebo snažíme sa nebyť nejaký nekritický voči konkrétnej politickej strane alebo politikovi. Nie? Akože možno si niektorí ľudia... Ono to je vždy tak, že keď teraz momentálne spraví prúser, ja neviem, Igor Matovič, tak sa nám tam vyroja jeho tí svedkovia Matovičovi a začnú nám nadávať, že sme platení Saskou, potom spravíme vtip na Sasku a zase tí tam dojdu vyplakávať a potom zase smeráci tam ani veľmi nechodia, že? Erik občas. Ktorý? Erik. Aha, ktorý? No, ktorý Erik? No, Erik Kaliňák. Ale on ma raz nám napísal kde, ale to už... Oni málo chodia, nemajú čas teraz. Asi. Ale sledujú to určite. Minule som pozeral nejaký rozhovor s ním, že má rád humor veľmi, no neviem, či náš zrovna. Stand-upy má rád, myslím. Ale teda otázka je teda, že akým spôsobom by sme chceli vôbec tie výsledky volieb ovplyvniť, keď vieme, že v každej politickej strane je x ľudí, ktorí sú jednoducho tak sprostí, že ich nechcete ani stretnúť v podstate v potravinách, nie to ešte mať v parlamente. Takže z čoho si vyberať? Môžete mať iba zlú voľbu. A máte pocit, že politici sa vás boja? Nemyslím si, že sa boja. Skôr niekedy to nepochopia, ako včera napríklad Juraj Blanár, keď písal status. Čo sa stalo? No, napísal status a nahneval sa na nás, že nechodí tam, že je kamarát z NATO, či čo to tam písal, že si podával ruky s tým, neviem, Blinkerom. Ono to bol nejaký vtip, že on sa pozeral iným smerom, či niekto s niekým si podával ruku a ten človek sa zároveň sa díval na iného človeka. Choďte na stránku, tam to nájdete. No, a on sa urazil, že sa mu nepáčil, že si s neho robíte srandu? On to asi sa o to dotklo trošku. No tak tí ľudia žijú v inom svete, on aj minule sa niečo sťažoval, že ho porovnávame s tou
speváčkou Conchitou Wurst sa hneval. Ale tak ja to chápem, že on to tak inak vidí. On je stará škola asi v tomto. Ale možno sa nehnevá, možno je to jeho nejaká komunikačná stratégia, že sa proste vyhraňovať voči týmto voči vtipom. Ako nám to nevadí, on to asi berie vážne, no sú takí ľudia. To vy, akože nevieš to povedať, Juraj Blanár nevyzerá ako človek, ktorý nerozumie humoru. Akože... Tak on je tá šťuka teraz. No veď tak práve. má toho veľa. Hej, takže ja verím tomu, že to je normálne vtipný, dobrý mužík. Tak niekedy vieš zarezať do živého, nečakáš. Hej. Karol Farkašovský bol teraz taký celkom prepieraný aj u vás, aj na iných rôznych satirických stránkach so svojou masťou s vegánskou, chlebom s vegánskou masťou a cibulou. Bio, cibulkou. Hej. A včera napísal, alebo predvčerom to už bolo, že bolo by treba tieto stránky začať regulovať, lebo že píšu hlúposti a metú ľudí. Čo si o to myslíte? No on povedal? Tak to treba, ja som čítal ten status, to som nezachytil, ale ja som ho zhrnul ako slovami klasika, že blá, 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 blá. A strašne dlhé to bolo, strašne veľa balastu tam bolo, ani som to nedočítal, myslím. Ale čo iné sa dalo čakať? Je možné, že takejto stránke alebo takémuto humoru niekto nepochopí a myslí si, že to je naozaj? Tak vy vidíte, že hej, ako vždy sa to dialo, nie je to vôbec žiadna novinka. Je to roky, vždy to niekto nepochopí a je to potom vtipné, keď to ten človek nepochopí. No, záleží na tom kritickom myslení. Náhodou včera som bol na trhoch a bolo veľmi milé. Som stretol asi 3 také páry, ktoré spomínali, že idú si dať chlieb s masťou, ale samozrejme sa smiali na tom. Takže... No a to je to, že tú smutnú vec, proste, že niekto niečo takému uverí, že urobiť z toho srandu. No tí ľudia to aspoň lepšie pochopia, keď to nejako prosto vysvetlíš. Ale to je tiež to zaujímavé, že to nám proste, my sme na to neprišli sami. Teda ja som čítal tú správu, to nám proste ľudia posielali. Poslal nám to človek, ja som sa na to pozeral, som tomu neveril, ale Boh vie, odkiaľ on to tiež videl. Kde to videl, odkiaľ to pozeral, či sám je autorom toho. Hej. A tak akože v tom tkvie aj jeden z tých princípov humoru, že tá konkrétna vec alebo konkrétny vtip nie je cielený nikdy pre všeobecne úplne všetkých ľudí. Ja neočakávam, že moja babka by pochopila, že chlieb s cibulou a vegánskou masťou, už len to, že vegánska masť by nepochopila žiadnu súvislosť s tým, že prečo by to mal byť vtipné alebo nemalo. Rovnako ako napríklad, keď sa včera pohádal údajne Marian Kočner s Černákom v base, tiež to väčšina ľudí, podľa mňa, alebo je to jednoducho cielený ten vtip na ľudí, ktorí chápu ten kontext, prečo by to malo byť vtipné, hej? Prečo je Marian Kočner vo väzení, prečo By napríklad... sa tam mohol stretnúť aj s Černákom? Že celú ten kontext musí niekto pochopiť, aby mu to prišlo vtipné, nie je to pre všetkých, hej? Takže nečudujem sa, aj ja veľa vtipov nepochopím, ale jednoducho nevypísam o tom na Facebooku, alebo nie som zhodou okolností nejaký vysoký politik, aby som sa mohol sťažovať, ale tak každý chápe niečo iné. No. Ale to znamená to, že v tejto krajine je veľmi dobré, keď sa musia vtipy vysvetľovať a písať o nich, vieš. Kto vás najviac neznáša? Máte také mená, že kto si myslíte, že vás že fakt neznáša? Tak asi veľa ľudí. Ja som chcel povedať, že nikto. Nikto a všetci. No. To môžeme zhrnúť. A môj mesiar. Každý sa na niečo hnevá. Ale niektorí ľudia sa nahnevajú, keď im aj do progresívneho Slovenska sa rypňa, do týchto akože teraz opozičných strán, alebo čo, tak sa tiež nahnevajú. To je, vždycky sa niekto na niečo nahnevá. Niečo, no. Zuzana Hanzelová sa nahnevá, keď sme nejaký sexistický. Ja neviem. Potom si to bufeťak musí žehliť. Potom musím chodiť za ňou, knedle nosím. A tak, no. A to je Romana Tabak sa na čo aktuálne hnevá? Minule niečo písala, že niečo s jablkami, neviem, že taký zoznam spravila z nepriateľských médií a my sme tam boli tiež. A veľmi ma nás pobavilo, že napísala, že ťažký týždeň, že s Jakubom Gulíkom alebo Gorduličom napísala, že ťažký týždeň s Jožkom. To bolo super, to ma pobavilo. Ale oni si tiež zase nemyslím, že to myslí nejako vážne. Ale ja to vidím, že to je agenda všetko. Že proste oni majú tú svoju agendu, tu idú a my to rozumieme tomu. Absolutne. Toto im funguje, takže idú ďalej. Áno, tak to je proste. Ja si myslím, Dúfam, že to tak je. Akože dúfam, že tí ľudia v skutočnosti
sú normálni. Že nehádžu dať do terča šípky alebo niečo také. Rovnako ako sa naučili chodiť pod posty a komentovať a zapájať sa do debat. Tiež sa to museli učiť. No. Prečo tam príde ten, napríklad teraz, no veľmi dávno to bolo, ale tak napríklad Tomáš Taraba chodeva komentovať kade-tade a proste to jeho followery to vidia, že tam komentuje, získa tam 3000 lajkov povedzme a on proste vyjde z toho ako víťaz. Hlavné správy o vás napísali, že ste extrémne liberálna a nenávisná stránka, z ktorej robia mainstreamové médiá celebrity. To je dobré hodnotenie, nie? Tak neboli sme smotánka ani bez servítky. Boli sme, v smotánke sme boli. Tak pardon. Ale teda len naše memečka. Tak potom to asi trafili, no tak sme. Tak, no ale nikto nás nikam nevolá. Tak smutné to je. Hej, a potom o vás ešte napísali, že ste zakuklení liberálni extrémisti. No. Prečo sa neodkuklíte? Lebo ja to stále vravím, to je jednoduché, tie vtipy nie sú naše. 80% tých vtipov nie je našich. To je, že to nie je ako ťažký týždeň s Jožkom, že proste tam niekto napíše scenár a ide sa podľa toho. My od tých ľudí čerpáme. Napríklad ten Farkašovský, to poslal niekto, všimol si to, upozornil na to naozaj detailne, že toto je MF-ka, tu je link, toto je ten status, má toľko hodín, má to 800 zdieľaní, že je to proste tak. Ja by som si to nevšimol. Ja nemám kapacitu sledovať Karla Farkašovského. Mne zabera polka dňa analyzovania a myslenia Romany Tabak a Andreja Danka. A to stačí, že? To stačí. To je na plný úväzok. Áno. A teda, no ale tiež ďalší dôvod je, že by sme boli extrémne nezaujímaví. Si predstavte, že by tu sedeli traja priemerní muži v strednom veku, ktorí by hovorili z prostosti. A ktorí by nemali tašky. No to práve, viete, keď sú tie tašky, tak aspoň to nejako na tých ľudí zaujíme. Však to, už je to aj tak známe, kto je čo, ako to je. A myslíš, že politici to vedia, že kto ste? Vedia. Určite. Hej. Tak Sisku majú, nie? Tak vedia. Nasadili na vás Sisku, že už ste si všimli, že vás sledujú? Netreba, myslím, nasadiť. A to je taká hodinová práca. Hej, to je tak, že náhodou, to Google a to je úplne jednoduché. Ináč, teraz som si naposledy som dal do toho Google umelej inteligencie, že kto je adminom Zomri. Aha. Alebo že to je stránka Zomri a bol tam asi polovica bola úplne, že nezmyselná vec, že nezmysel a že hlavný admin je Radovan Kazda. Tak to? Taký... Z Osasky takto, nie? Nie. On je nejaký analytik, nie? Nie, počkaj, to bol, myslíš, taký okuliare nosil, bol taký poslanec. My sa dávali také video, že mu tak škaredo povedali pred parlamentom, keď boli tie protesty cez pandémiu. Myslím, že myslím. A neskúšali vás niekedy šikanovať nejakí politici, alebo nejaké dezinfoweby? To ako by to prebiehalo? No neviem. Že sa vám vyhrážali, že zverejnia vašu identitu, no, veľmi prepierajú a budú vás, ja neviem, menovať, alebo... Veľmi je to zaujímavé, že... Pravidelne sa to deje, napríklad a moje meno napríklad zverejnil... Kto to zverejnil? Ľuboš Bláha, tuším, keď podával trestné oznámenie za nejakej... Lebo ja si to už nepamätám, lebo to bolo tak 4 roky. Veď práve to, že odtedy to prestalo všetko. Tak že... nedávno bolo trestné oznámenie. Ale tak áno, ale tak to vždycky sa niečo môže stať. Vieš, akože proste niekomu sa ten vtip nepáči. Ale... Tak vás zažaluje. Zažaluje, no tak hej, no ale to je zažaluje. To má nejaké tie procesy a už aj tí ľudia vidia, že proste čo je vtip, ako je satíra, ako funguje to Zomria, čo to je. Že ťažko vtip žaluješ, no. Aj tí ľudia to vedia, preto tí politici sa fotia tak, ako sa fotia. Oni to berú ako časť tej propagácie svojej. Ale to som, čo som chcel povedať. Vy máte skúsenosti s fungovaním v časoch rôznych vlád. Aké rozdiely ste odpozorovali? Že keď nám niekto vládne, tak je veselšie, smutnejšie, alebo je to vlastne úplne jedno? Čiže o tých ľuďoch primárne, ak to môžem pretransformovať. Skôr ide o to, že tá letargia stále sa zvyšuje. Aká bola otázka? Ešte som sa zamyslel. Či je rozdiel vo vašom fungovaní, že kto je vo vláde? No je, určite. Tak, lebo tie postavičky sa tam striedajú. Tak tam už sú proste... Tí ľudia majú... Ja tomu hovorím, že každý už má nejaký ten prívlastok. Že Andrej Danko povie nejaký brept, Romana Tabak myslí, Igor Matovič povie one time, next time, alebo príde s nejakým papierikom, alebo sa s niekým už pobije najnovšie. Že každý niečo má nejaký ten... Tak podľa toho sú tie vtipy. Áno, je to skôr o tom, že kto je ten... akí sú tí ľudia alebo tí politici v tom verejnom živote. Keď napríklad odišiel Andrej Danko, tak nám to trochu posmutnelo. Áno. Ale zase prebral štafetu niekto iný, všakže vieme kto. Áno, no Pozdravujeme Igora. V roku 2020, keď nastupovala tá nová vláda Igora,
toto všetko, takže nebudete niečo robiť, nebudete mať čo robiť. To bude nuda? Ja. To bude nuda, no a prišla tá korona nešťastná, prišla tá vláda nešťastná, všetko to bolo nešťastné, úplne. A potom ja si pamätám to leto, že ježiš, leto, uhorková sezóna a bum, tie diplomovky začali. A to bola palba. Vždy je niečo. Ja si pre nás je najhoršie, keď je nuda. Áno, vtedy som nervózny aj ja. Vtedy je to najhoršie. Takže ideálne pre politikov by bolo, keby boli všetci normálni a keby bol ten verejný priestor nudný, aby to ľudí nemuselo dráždiť a jednoducho nevytvárali by vtipy. Hej, ako hovoril Bufeťák, tak my tie vtipy prakticky vymýšľame minimálne. Nám to posiela tá verejnosť a my len zhodnotíme si, takže toto je vtipné alebo nie. Že toto... Akú má podobu nuda ako, ja neviem, Eduard Heger? To skôr neschopnosť, slabosť je tak skôr v tom jeho vládnutí. Ale hej, akože... Asi áno. No tí demokrati to bolo tiež také, no zle to celé uchopili. Ale však aj tá úradnícka vláda bola celkom nudná. No chvála Bohu. No, to si vieme... Tak to vyzerá nuda ako úradnícka vláda. Ale tak ten Odor mal z tej svetlé chvíľky svoje. Ale málo kedy. Akože keď si pozrieš toho pol roka posledného pred voľbami, bola fakt... Lebo to sme sa sťažovali, že aj tá kampaň je nudná, nič sa tam nedialo počas tej kampane. Volebnej? No dokopy iba tie isté veci stále, žiadne tie také niečo zmysluplné, okrem tej bitky v tom aute, tá bola taká. No ale to nebolo, to už bolo proste zase... highlight. Ale bitka v aute, to bol zase Matovič. Naplánované, vymyslené. Pán Kaliňák. Ale to bolo super vymyslené teda. To bolo z oboch strán. Teda. Hej, ale to je zase vec, ktorá sa netýkala tej vlády alebo tých politikov, ktorí boli pri moci, ale jednoducho len tí... Týkala sa už kampane, hej. No. Vy máte nejaký edičný plán, že si poviete na začiatku týždňa, že v pondelok dáme niečo také zábavné, tuto niečo trápne, tuto vyťahneme nejakého iného politika? Lebo to nefunguje vôbec. Ja absolútne tuším, ako si to predstavujete, jak to funguje. To proste vôbec to takto není. To proste... Ráno sa zobudíš a nevieš, čo bude. Hej, keď sa mi chce, tak sa mi chce, keď nie, tak nie. Ak máme naplánovanú nejakú spoluprácu, tak napríklad, že máme tam čas, že toto vtedy takto pridať, ale inak vôbec... No nie, my skôr dúfame, že sa niečo stane. Áno. Čo deň dá. Lebo akože naozaj ja som sa včera zobudil, ja som sa tešil, že bude oddych, lebo tak riešil sa ten chleba omastený a bum palacinky. A kto čaká proste, že budeš riešiť takúto vec? Ale tak chvála, keby boli takéto veci len, no. Máte rebríček svojich najúspešnejších postov? Nie, vôbec. Čo tak, že keď si spomeniete na tie roky, koľko fungujete? Od 2016, myslím? No áno, ale boli aj predtým stránky. Áno, 16. 16 je to takto, no. Zomrie od 16. Zdeznujeme sa, zomrie. Že najlepší post, keby ste dnes mali vybrať, že ktorý to bol, že ktorý najviac zaujal, alebo niečo sa stalo, alebo ktorý to bol? V zmysle dosahu, alebo... Za mňa sú to Fekyšovce. Fekyšovce ako téma, hej? No. Fekyšovce ako téma, ale... No, my sme zverejnili prvý aj to video, ten video záznam z toho zasadnutia. Ja som k nemu vyrábal titulky. Čo, hodinu robil, či koľko? Či aj dlho, strašne. Takže za mňa toto. Prečo boli tie Fekyšovce podľa teba také výnimočné? Lebo to bola tá slovenská realita, ktorú všetci zažívame. Konečne zrkadlo. V tých dedinách, ja nie som odtiaľ, ale tiež si viem predstaviť, že... Ale mohla to byť akákoľvek dedina. Samozrejme, mohla to byť aj mesto. Ja si to viem predstaviť, že aj v Bratislave na mestskom zastupiteľstve to takto funguje. Možno nie až takto pritiahnuté za vlasy, ale nejako podobne. No a každý si to vedel asi predstaviť, že áno, toto mi včera hovoril v krčme Jožo, že presne takto nám tam nový starosta vykrikuje, alebo čo, a že sa s tým dokázali nejako zžiť. No, za mňa v poslednej dobe sa strašne, nie že mne páčila tým ľuďom, akože naozaj tam niektoré posty mali skoro 50 000 tých lajkov na Instagrame hlavne, keď bol Robert Fico u Zuzany Čaputovej. Ako tam ona sedela. Taká... A to stačilo, že nič, iba fotka? Fotka a proste okolo toho nejaké veci. Už neviem, čo to... Že nebol to vlastne žiaden zázrak a žiaden nejaký... Tak je tam aj ten výraz tváre. Áno, že to stačilo. Všetci sa vedeli stotožniť s tým. Viete, keď si napríklad spomeniete na ten kontext, jak Robert Fico povedal, že ja nikam neodchádzam a už všetci si mysleli, že come on, že o čom rozprávaš. Teraz sa vráti o 3 roky, prosím. Prepáč. No. Ako sa to povie? Pome. No pome, že bože, čo rozprávaš? A teraz sa vráti proste absolútny víťaz volieb. A je to jednoducho paradoxná tá situácia.
prekrásna. Že platí, že čím horšie v krajine, tým lepšie pre robenie vtipov? Či to takto nefunguje úplne? Mňa špichlo pri srdci. Ja som tú otázku videl a je absolútne nepochopiteľná toto, že... Nie. Zľahčuje to. Akože keď je zle, tak proste ten humor to zľahčuje. Len ten humor to zľahčuje. Nad tými dezinformáciami nevyhráš už, môžeš maximálne remizovať, alebo si natrieť ten omascený chleba. To je jediné. Fakt, že prežiť to s tým humorom. Hej. A to robili aj naši rodičia, naši starí rodičia to robili určite. Len nebol ten internet, chvála Bohu. Môže sa stať, že na Slovensku bude raz tak dobre, že si nebude z koho robiť srandu? Nie. No. Ako sa podľa vás v čase mení zomri? Toto by som rád aj ja vedel. To by museli tí ľudia povedať. Alebo niekto od boku viac. Že je viac profesionálnejšie napríklad? Že tomu Overovanie tých informácií, presne tak, že ja aj tie fotky musím overovať, tie zdroje, lebo niektoré nie že ľudia, ale niektoré tie, ako to nazvem, korporáty neprajú si, aby tie fotky boli ich zverejňované, ale nakoniec nám tí fotografie, autori ich pošlú nám, na tieto veci dávať pozor. Na to, či ten obrázok ti nemôžu zmazať, či tam není niečo, čo by tam nemalo byť. Už ani tie nadávky nepoužívame. Ja osobne som už zmekol úplne. Lebo nadávať je najľahšie. Tak zostarlo to s tými ľuďmi. Čím to všetci sú takí. Že raz sme boomeri, áno. No, ale nie sme. My sme o generáciu mladší od boomerov. My sme, vlastne každý sme o generáciu mladšej od seba, nie? To nejako také. Stáva sa zo zomri mienkotvorné médium? Svojím spôsobom áno? Pre niekoho asi áno. To nemám rád rozprávať, chváliť sám seba a takéto veci. Nechvál sa nikto. Nikto. Ja to myslím v tom možno, že či existuje istá skupina ľudí, ktorá nejde automaticky na web HN online, aktuality alebo SME, ale odtiaľ, lebo za normálnych okolností ľudia takto získavajú informácie a je istá skupina ľudí, ktorá na tieto weby nikdy nepôjde a chodí iba na Instagram a tam má like, alebo na Facebook a tam má lajknuté zomri a toto je pre nich zdroj informácií. Tak som to myslela. No, keď ráno pridáš post a má 300 lajkov, tak večer má aj 2000 lajkov. Všetci večer idú do postele v kľude a pozrú si to zomri. Tam to je proste vidieť. Že zhrnú si deň. Tak. Lebo ich nezaujíma vlastne to, čo sa deje, nezaujíma ich, nemajú predplatené médiá, nechcú to vidieť. Ja osobne nedokážem pozrieť televízne noviny. Tam je to celé v kope, ja nerozumiem ľuďom, ako to dokážu odsledovať. Sa nečudujem, že na konci tie mačičky púšťajú. Mohli by aj od začiatku. Mohli by od začiatku púšťať. Mačičky by to mohli moderovať celé. Však aj budú, keď bude tam umelá inteligencia. Ale... Neviem vôbec, ako by sa to dalo merať, že čo je mienkotvorné a čo nie je mienkotvorné. Ak by sme to merali tak, že koľkokrát sme boli na nejakých zoznamoch čiernych alebo akomkoľvek zozname. Že mienkotvorný si vlastne štátu, vtedy, keď ťa niekto nemá rád? Keď sa niekto možno spomína alebo vie, že existuješ. Ale hej, keby sme brali to, že koľkokrát nás kto spomínal a povedali sme, že toto znamená, že si mienkotvorný, tak potom... Hej, no potom napríklad aj extrémne veľa dezinfowebov sú mienkotvorné médiá. Sú, ako všetci sú už v súčasnosti mienkotvorné. Všetci, čo majú internet a vedia to robiť s tým a používať, tak niekoho ovplyvňa nejakú skupinu a vedia to. Ale napríklad je to mienkotvorné v tom, že celý deň nerieši sa nič iné, len palacinky, celý deň sa nerieši nič iné ako ten omastený chleba. Lebo... Vlastne nastavujete tie témy, o ktorých sa ľudia rozprávajú niekde v kuchynke alebo na vianočných trhoch s kamošmi doma alebo v krčme na pive? No podľa mňa určite, lebo ráno to človek pridá hneď tú správu a už sa to šíri. Už urobíš tie vtipy. Do obedu som mal včera hotový, sme mali asi 8 vtipov, 9 na tie palacinky, no a už to išlo. Ono sa to prostredie strašne mení a teraz ja to vidím aspoň príchodom TikToku. Keď si pozriete niekedy, najmä cez víkend TikTok, tak tam sú jednoducho desiatky ľudí zo Slovenska, ktorí streamujú ako všetky médiá o tom, ja neviem, že ide šofér kamiónu a rozpráva jednoducho o tom, ako šoféruje kamión. A sú tam proste dva ľudia na pohovke, jeden v Trebišove a druhý v Michalovci a sú na pohovke každý a niečo sa rozprávajú iba o niečom, o tom, čo idú variť alebo čo. A sú proste desiatky a desiatky takýchto ľudí, ktorí len toto robia, jednoducho namiesto toho, aby neviem čo robili, pozreli telku a sledujú ich proste tisíce zase. Hej, to je... Vy ste dokonca často prví, ktorí zverejňujete niektoré informácie a citujú vás aj tie štandardné médiá, tak to nazvem. Ako to robíte?
No, to proste nám pošlú ľudia. Ja si predstavím tam tú Ventúrsku, ak si to pamätáš, čo bolo. Keď sa hádzali tie stoličky. Áno. No a ja som bol na záchode večer a ja som sedel na záchode a lustroval som si telefón a píše mi niekto, že niečo sa deje na Ventúrskej. To bola jedna správa. Potom som písal vám všetkým, že niečo sa deje a potom nám prišlo asi ďalších 40, 50, 60 správ s tým, s videami. Že normálne ľudia tam sedeli, boli v meste a posielali vám to. Myslím, že nejaká servírka alebo niekto taký nám to posielal, alebo barman, takí tí ľudia, čo boli priamo tam. A my sme to celé spracovali. To bol surový materiál, my sme ho celý spracovali, ty si to strihal. Vtedy sme ešte na druhý deň na Pohodu, myslím, alebo tak nejako to bolo 2 dní, to bol nejaký štvrtok v lete. A to sme celé spracovali a do jednej v noci, do druhej sme na tom robili. A potom nám písali z Čiech, neviem, či aj holandská televízia, neviem, kto to chcel použiť. Či to môže použiť, sa pýtali. Takže niekedy sa podarí. Potom tie horiace vlaky ste mali často ako prvý? No. To bolo, to ste boli médium pre cestujúcich, ktoré ja som istú dobu poznal všetky typy vlakov, že niekto písal, že horí vlak a nie, to sú iba brzdy. Že už som to takto vedel, presne tie vlaky. Potom to prešlo a potom o rok boli Česi, mali tieto problémy. A prečo si myslíte, že vám čitatelia posielajú tieto správy a tieto videá? Že prečo vám tak veria? Alebo... Lebo... Vlaky to posielali do Nového času alebo do Markízy? Ich baví aj ten formát. Ten výsledok potom, ako sa to spracuje. Že to je to, čo sa im páči vo výsledku určite. Lebo oni vedia, že keď to pošlo do toho smečka, denníka, alebo čo, tak sa to buď vôbec nedostane nikam, alebo to bude strašne dlho trvať. Že my to vieme pozrieť, spracovať, pridať. Overiť samozrejme, vždy overiť a pridať. Je podľa mňa najdôležitejší faktor, že ten človek posiela tú vec niekde, kde to dáva zmysel. Keď viem, že to pošlem niekam na nejakú neznámú e-mailovú adresu, kde si to môže prečítať niekto, alebo nemusí, alebo o 3 hodiny, alebo o 10, tak to tam nepošlem, ale keď vidím, že mám niekoho, ktorý je stále na linke a komunikuje so mnou, alebo že som počul, že to tak funguje, u nás to tak funguje, takže to pošle radšej nám, alebo tak tá odozva. Ako zisťujete, či to je naozaj pravdivá informácia, alebo vás chce niekto iba tak zaviesť? To sa nedieje, že by nás chcel niekto zaviesť. Skôr, že niekto nevie tie všetky okolnosti okolo toho, napríklad nejakého vtipu, alebo že či je niečo naozaj pravda, alebo nie, keď niekto napíše niečo na internet. A teraz myslím, že tie správy, ktoré vám prichádzajú od čitateľov, nejaké že tipy, že či je to pravda, alebo to nie je pravda. No veď to hovorím. No ide o to, že skôr je to, keď takéto niečo príde, tak skôr nejde o zavádzanie, ale o to, že ten človek samotný, ktorý to poslal, nepochopil, že to napríklad stiahol niekde od niekiaľ, alebo že mu to poslal niekto do WhatsAppu, ale že to posiela ďalej. Takže treba to hlavne vedieť, odfiltrovať, ktoré veci môžu byť úmyselne vymyslené alebo nie. Teraz kľúčová otázka, ktorá isto trápi vašich neprajníkov, hlavne, že kto vás platí? No firmy, chvála Bohu. Vydali sme knihu. Predtým hry. Čiže snažíte sa platiť sa sami? Takže ľudia a teraz firmy posledný rok. Merch sme rozbehli. Merch. Presunuli sme sa vlastne od toho crowdfundingu tento rok sme začali so spoluprácami. Samozrejme, že sme si vyberali, že nebrali sme všetko, stále sa snažíme tak, aby to sedelo do toho našho humoru, nech to má hlavu a petu a samozrejme nerobiť z toho teleshopping, takže to je limit. Na to si dávate pozor, aby sa z toho nestal nejaký predajný kanál? No, tak zase my by som boli radi, keby to bol predaj. Presne tak. Tak... že my by sme boli radi, ale ľudia sa boja, ale oni si aj zvykli už, aj preto sme prijali toto pozvanie, toto budú počúvať asi tak 3 marketéri, 4. A jeden študent. Presne, a ten marketer vás osloví na ďalšiu spoluprácu. Nie, určite. Teraz hneď, ako tu sedíme ráno o 9, tak budú všetci volať a písať. Hej, ono to nejde naživo, viete. Aha, pardon. Aké značky si vás vyberajú, alebo pre koho si myslíte, že ste atraktívni? Ako viacero klientov nám vyslovene povedalo, že oslovujeme ich cieľovú skupinu. Takže neviem, či to treba špecifikovať, že konkrétne, že čo vzdelaní ľudia a tak ďalej a tak ďalej. Takže. A samozrejme tí, čo majú radi humor, preto vždy sa to snažia uchopiť nejako s humorom, že ak ten produkt, alebo tá služba, alebo tá firma a tak ďalej, že má pre ňu zmysel ísť týmto smerom, tak vtedy to spojenie dáva zmysel. No, mne sa veľmi páči, keď pochopia tie kontexty, čo máme, tie naše hlavné znaky, že ten Segedin napríklad, že proste voziť ľuďom na Jeepe Segedin,
To ste mali spoluprácu s Jeepom? To sme mali spoluprácu s Jeepom, to bolo skvelé. A čo sme, veľa sme toho tam mali. Akože spomeniem Knauf z pohľadu toho, že tie susedské odkazy, ktoré proste fungovali, tak si presne našli to spojenie, že našli čo si ľudia vypisujú v bytovkách, hej? Tak. Áno. A veľmi radi sme už boli aj mediálni partneri filmov, napríklad Invalid tento rok. A ten Invalid bol skvelý. Ale ja som mal najradšej to v síti. To, čo mali tie... To nebola korona, to bol rok 2019. Čo to bolo? Skús o tom viac povedať? Síti to boli takí uchyláci. Bol dokument, že dali do takéhoto štúdia nejaké 3 dievčatá a aranžovali to ako detské izby. A oni písali vlastne na tých pokecoch, boli nejakí... pedofilmy, hej. Na tých seznamoch, alebo na čom to boli a tam vlastne im písali. A prečo si vás vybrali ako v takejto ťažkej téme, zložité, že prečo si vybrali vás, alebo čo bola tá vaša pridaná hodnota? Lebo z tohto si ťažko robiť srandu? No, asi, že sme to robili zadarmo. Ale nie, my sme to aj chceli robiť zadarmo, my sme to nič nechceli. Dostali sme táto plnú tašku Coca-Coli, to si pamätám. To bolo super, to boli super časy. Oslovovali sme tú cieľovú skupinu. Áno. Mladí ľudia, ktorí sa chystajú mať deti, podľa mňa také niečo. Následuje veľa tých od 30 do 40 najmä, alebo od 26 do 40, to sa dá pozrieť v tých štatistikách vlastne. Takže na tú prevenciu vlastne voči tomu. Ale ten film bol, ten film je hrozný akože tou témou, ale to spracovanie aj všetko, až to doteraz niekedy. Musím si to pozrieť znova, dlho som to nevidel. Ja som sa akorát povedať, že kto ho videl, nezabudne na to, že... Áno. Že sa treba aj pozrieť do tej detskej izby, že to, čo to dieťa vlastne robí. Oni to vlastne aj zostrihali na takúto slušnejšiu verziu bez tých končatín kadejakých, ktoré tam sú znázornené. Že to premietali aj na školách, ako tú prevenciu pre tie deti, že pozor na to. Aj doteraz vyrobili taký ten plastový štítok, čo sa dáva na notebook, na tú webkameru, že sa dá zasunúť, že v síti je tam napísané. Mám to doteraz. Vyberáte si tie spolupráce tak, aby sedeli do toho vášho kontextu, alebo beriete všetko? Nie, neberieme všetko. A vyberáme. Neberieme, nebudeme sa rozprávať toto v inotajoch. Napríklad sme odmietli nejaký hazard. Cigarety elektronické. Hazard, cigarety sme odmietli. A takéto veci, ktoré nedávajú zmysel ani nám. Nemyslíme si, že ani ľuďom. Aká je odozva toho vášho publika na platené príspevky a spolupráce? Najprv to bolo strašné. Museli sme sa to prelomiť, ale museli sme sa tam i naučiť robiť poriadne, že ako to má byť. Pamätáš si tú ČSOB prvú, keď sme robili? To bolo tak, že my sme pridali príspevok, ktorý mal nejak vyzerať, ale nakoniec vyzeral inak. Prišlo tam asi 1000 ľudí, ktorí nám vynadali, že ako to, že s bankou robíme, že to dovolujeme, ešte, že to je celé príšerné. No a na druhý deň som tak smutný sedel, som tak čakal, čo sa bude diať ďalej. No a písali na tej ČSOB celý nadšení, že chcú pokračovať. Tak to bolo také milé. Že im strašne stúpla tá návštevnosť, že ten produkt, 300%. ktorý potrebovali, aby sa... Tam išlo o to, že potrebovali nejaké slovo, nejaký názov nejakého produktu, aby sa dostalo na verejnosť. A jednoducho tým, že ten vtip bol taký, ono nebol ani kontroverzný, on bol skôr taký škaredý. Zle to bolo celé. Bol taký, áno. Že aké by ste to... No šili sme to horúcou ihlou. Za 5 minút jednoducho, aké by ste vyrobili reklamu, tak také to bolo, ale bolo to úmyselne tak spravené. A preto to pôsobilo na tých ľudí a jednoducho si to zapamätali. A potom už to nejako išlo postupne a proste a je to tak, no bohužiaľ, ak chceš fungovať, ak chceme fungovať, tak musíme brať tie spolupráce. No neoslovil nás nikto, ani ESET, ani Soros, no nie je to také jednoduché. Hej, no žiadneho sponzora takéhoto. Sponzor, hľadá sa sponzor. A tá komunita aj tak sa potom k tomu postavila, že nás začala brániť, že medzi sebou si povysvetľovali veci, že v skutočnosti tak, ako sú, takže... Že áno, že pochopili to, že vlastne aj my musíme, ak chceme robiť tú robotu tak, ako ju robíme, ak má to byť aktuálne, lebo Zomri musí byť aktuálne. Preto má aj úspech, lebo je aktuálne. Nemôžeš to robiť večer, keď prídeš z roboty. Mňa by to aj nebavilo. Jeden obrázok. A bolo je také dni, že jeden obrázok, 2 obrázky za deň, keď naozaj bolo leto alebo niečo. Ale musí to mať nejakú tú... Dokáže vás dnes Zomri uživiť? Dokáže. Alebo ešte robíte aj niečo iné? Nie, nedokáže. No, ako dokáže uživiť jedného človeka, povedzme tak. To je dosť málo, no. Áno, je to málo. Je to málo, ale je to tak. No. My nie sme... Jeden človek by nedokázal spraviť 2 knihy, 2 spoločenské hry.
Tie grafiky nám pomáha robiť jedna šikovná baba veľmi. My kresliť nevieme. Čiže všetko to je tak poprepájané. Aká budúcnosť podľa vás čaká Zomri? Že môže to byť aj niečo, že sa zmeníte na platený kanál? Ako by sa to spravilo? Ako sa to robí teraz? Platený kanál, ja neviem. To je ten Hero, alebo čo, no akože... Ťažko povedať. Ako v Česku sú ľudia, ktorí na tom zarábajú 10 000 eur, 100 000 eur. Ale oni robia rozhovory. Nie, ako nikdy by to nebol uzatvorený formát, lebo vždycky to je iba tak pol na pol, že iba ho delíš potom medzi niektorých ľudí. Ale niečo potom je prémiové. Áno. Ľudia dostanú prémiový vtip za to, že si zaplatia. Čiže obi o to bol záujem vôbec. My máme takú nešťastnú práve, to je taký nešťastný tovar, ktorý my produkujeme, že ľudia nie sú zvyknutí za to platiť a ani ja som nezvyknutý za to platiť a vôbec si neviem predstaviť, že by som platil. Ako budeme pýtať peniaze alebo platený kanál, keď fakt 70% tých vtipov je od ľudí. A to je to aj prečo tie tašky na hlavách, prečo je tam ten imič tej značky, že nie my, všetci sú Zomri. To mám rád, to razím, že každý je ten admin toho Zomri. Že niekto sa môže hnevať na nejaký vtip, že už to je strašné, ale ja som ten vtip nevymyslel. Mne sa ten vtip páči a pošlem ho ďalej medzi tých ľudí. Takže tak. Keď sa pýtam na tú budúcnosť, tak bude aj na iných platformách? Bude aj na iných platformách, ako je dnes? Dnes ste na Facebooku a na Instagrame? No bavili sme sa v aute teraz, ty ani nevieš o tom, že sme premýšľali, ten Facebook ma hnevá nejako. Nepáči sa mi ten Facebook. Profesionáli budú vedieť hovoriť, čo s ním robia každý deň, že to je neuveriteľné, že ako tie algoritmy, druhá vec ako tá funkčnosť a po každom update a tak ďalej, že ako to funguje, viac nefunguje, ako funguje v poslednej dobe. Ja som asi jediný človek, ktorý vy na to čas nemáte, ktorý sa snaží moderovať tie diskusie. Že pozerám tam fakt, keď sú tam nejaké zlé veci, alebo tie spamy tých falošných profilov, že to blokujem a tak, ale už to nejde ani blokovať klasicky cez aplikáciu, už treba ísť prepnúť si na Facebooku tú stránku, alebo ísť na počítač, tam to odklikať. Niekto o tom aj písal, neviem, či nie ten Struhárik Zenka, že odklikať. Proste strašne to je všetko zbytočne komplikované. Komplikuje sa to a aby ten Facebook neskončil tak, že všetci z neho odídu, išli na Twitter. Z Twitteru sa teraz všetci potichu vracajú. No. Radšej sa nepriznajdu na Facebook. Takže vy budete na TikToku? Sme. Vy ste na TikToku. Ale máme to ako robiť. TikTok máme, ale nejak mážu stade videa, alebo má to nejaké tie, neviem aké, alebo odchádza to nejak. Nemá to ten... Tiež sa vám úplne tak nedarí, ako by ste možno chceli. TikTok je o tvárach ľudí, ktoré tam sa ukazujú a nejako sa tvária. A keď my nemáme tvár, tak na TikToku jednoducho akože môžeme robiť nejaké vtipné scény alebo čo, ale celé to je vždy o videu a my jednoducho na video nie sme až tak. Ale že by sme mali o toho nejaké očakávania, to vôbec. To sme si založili, že vyskúšame, ale to vôbec. Ja na to niekedy si spomeniem, že to máme, ale tam už ani nič nepridávame. Jediná šanca podľa mňa ako tlačiť toto Instagramu, lebo Facebook asi končí a Twitter? Možno teda X? Twitter, akože kto vie, len zase slovenská spoločnosť vôbec nie je na Twitteri. Ani podľa mňa už nebude. Ale po tých posledných veciach, čo sa tam udiali, tak to vie čo. No, všetci tam odišli na ten Twitter, keď začala tá vojna na Ukrajine. Všetci tam čerpali informácie, potom to prebral ten Musk, premenoval sa a všetci odišli odtiaľ vlastne. Abo nikto to tam... Teraz Palestína a Izrael mu tiež nepridalo. Tá situácia tam, ktorá sa deje a jeho vyjadrenia. A či vôbec ten content, ktorý robíte, vy by zaujal na tom Twitteri? Je tam nejaká stránka Zomri, niekto to tam spravuje, pridáva, tak ťa pozdravujeme, ozví sa nám. Niekto nám jednoducho ukradol profil. Ale nie, že ukradol, niekto si založil proste Zomri online profil, ale nevyužíva ho práve, že zle. Používa ho normálne, že zdieľa tie príspevky korektne, tak ako sú na Facebooku alebo na Instagrame, vlastne robí robotu za nás. Tak vidíš, hovorí, že Zomri sú všetci. Áno. Je to milé od neho, ale zase vidno, že má normálnu prácu, lebo nejde to, čo ideme my na Facebooku a na Instagrame. Hej, nemá toľko času na to, aby to stihol preklápať. Čitatelia stratégií a marketéri sú na LinkedIne. To ste už videli takéto niečo? Áno, videli. Aha, to je dačo, no. To je zase aj pre... To ty nevieš. S tými životopismi dačo. Hej, zo životopismi. Ale je to o to. Je to o tom, ale už to vyzerá inak. Hej. Ale veľa ľudí hovorilo, že teraz, keď chceš nejako stúpnuť, akože robiť biznis? Kariérnych veciach, biznis, to je slovo, robiť biznis. Čo je robiť dneska biznis? Zarábať peniaze. Takže treba ísť na ten LinkedIn, ale to, ja neviem, to Zomri môže mať LinkedIn? Nie, no, môže, ale ako na čo? Tam ide o to, že my robíme obsah pre širokú verejnosť. A
kým tí ľudia si nebudú jednoducho každý deň na záchode scrollovať LinkedIn, čo teda ja nerobievam, myslím si, že to nerobievam. Niektorí to robia? Robia to, ale zase neviem si predstaviť, že takíto ľudia, ktorí sa boja, že náhodou nejaký HR-ista na ňo niečo vyťahne, že by tam lajkoval alebo komentoval, zomri. HR-ové vtipy, tak by ste mohli marketérske. No to je, niektorí píšu, že keď zverejníme ich vtip, že si to dajú do životopisu aj. Niektorí sa z toho tak tešia, tí ľudia. Nič, zatiaľ Facebook, Instagram, máme aj YouTube, ale tam tiež nahodí sa to, ale čo tam ten YouTube, no kto to bude pozerať na YouTube? Zomri musí byť rýchle a aktuálne, lebo aj tá situácia je teraz taká, že niekedy sme z jednej témy žili týždeň, napríklad z tej Dankovej rigoróznej práci, no teraz by to trvalo deň. Maximálne, všetko trvá jeden deň, už niekedy 3, teraz 1 a ide to takto rýchlo. Ale zase tak môžem trošku tizovať dopredu, že dobrá správa pre tých, ktorí už proste Facebook, Instagram nebaví, tak prekopávame webovú stránku, aby bola čo najpriateľnejšia pre nich. Že v nejakom bode to spustíme. Hej. A najlepšie mať vlastný web. No. Ono sa hovorí, že nemáš nikdy pracovať na tom cudzom piesočku a ten Instagram je vždy niekoho. Instagram ako Instagram, vidíš, čo sa deje s Facebookom, možno sa to bude diať aj s Instagramom, že budú nejaké platené formáty alebo niečo, čo sa budete musieť... No s tými reklamami to je teraz tak. No my sme napríklad preto sa to podľa nás aj tak mení, lebo my sme napríklad nedali ani jednu platenú reklamu, nikdy na ten Facebook, ani Instagram. Akože platenú, myslím, áno, že ty by si platil za to, aby ťa ľudia pozerali. Hej, že ten sponzorovaný odkaz, tak to myslím. Dokonca sme sa bavili o tých algoritmoch, ale máme informáciu od ľudí, že ktorí aj si označili, aby im zobrazoval náš obsah, aj tak sa Facebook rozhodne, že ho nezobrazí. Ale tu nehovoríme iba my sme naozaj natáčali sme s najväčšími influencermi na Slovensku a oni vravili, že tie algoritmy, že to je 0 bodov. Už proste, že to vôbec nie je tak, ako to bolo niekedy. Že oni to vidia tiež sami. Teoreticky sa to môže stať aj na Instagrame? To sa deje aj na Instagrame. Ale je to neporovnateľné. Napríklad na Facebook pridám niečo, má to nejaký počet lajkov a na Instagrame aj 10-násobný počet. Že je to také, ale na tom Instagrame je to také živšie. Áno, tak toto funguje, ale potom extra kategória je, že si fero joke. Áno. No ale parochňu a kričať neviem, no tak nemám zatiaľ. Len kričím. No nie, hovorím o tom, že on má jednoducho extrémny úspech. On prišiel na ten algoritmus. No, že to, čo funguje a to čo funguje na Slovákov. Vie to podať výborne. To, čo funguje na Slovákov. Fero joke. No, ja si ho pamätám, ešte keď v Markíze bol na dni otvorených dverí. Naozaj, on bol akože... On začínal úplne tak zľahka a potom sa tak rozbehlo. Ale tak on si to vymakal. A my sme si to museli vymakať. A proste preto veľa stránok končí, alebo prestanú mať na to čas. Prestanú ich to baviť. Ale hlavne, že ten čas im to žerie. Naozaj to zomrie súčasť dňa aj 13 hodín. 14 proste, že žiješ tým, pozeráš, to sleduješ. Podľa mňa je tam aj ten faktor vyhorenia, že keď to robí... Na jednej strane je výhoda, keď to robí jeden človek, že všetky akoby tie zisk, ak má nejaký zisk, tak ide iba jemu. Na druhej strane je tam ten faktor, že ho to musí po nejakom čase alebo v nejakom... Že to zomelie. Baviť. A my máme podľa mňa brutálnu výhodu v tom, že je veľa vecí od toho množstva rôznych hlav, ktoré zatiaľ vyhorené nie sú, alebo sú v tom období, ktoré sú ešte tvorivé. Takže keď nám posielajú, tak tá múza prichádza aj od druhých. To je to, že keby sme to robili sami z hlavy, neexistuje, už by to bolo dávno už. V tomto sa ja čudujem Radovi Ondřejičkovi, že po tých stovkách rokov, čo to robí. Stovkách rokov. Nie, že stále ty kokos. No, akože, ale vieš, on má tú výhodu, on má svoju aplikáciu, ale on je pod smečkom vlastne. No my takto nefungujeme. Tam je to istým spôsobom platené, hej, že niektorý obsah je ten veľmi prémiový. Áno, presne tak. Zaplatiť. A ja preto neviem vôbec, čo pridáva cynická obľuda. A vôbec ani, možno som to vedel v roku 2012, som vedel, že čo pridáva cynická obľuda, lebo nič iné nebolo. Ale ani ma to, akože z úcty k Radovi Ondřejičkovi ma to nezaujíma ani nejako. My sme sa stretli a on hovoril, že on si napríklad úmyselne nepozerá naše vtipy. Že on proste cieľene na našu stránku nechodí. Hej, že aby ho to neovplyvňovalo. Aby sa neinšpiroval, aby si vymýšľal niečo vlastné. Áno. A akože ja tiež nechodím na iné stránky, takéto humoristické, aby ma neovplyvňovali, ja nemám na to čas. No,
Vtip je v tom celý aj v tom Zomri, že veľa ľudí z tých našich top prispievateľov si založili vlastné stránky. Aha. Majú vlastné stránky, niektoré sú úspešné viac, niektoré menej, ale hlavne je vidieť, že ich to baví. Že to robia z radosti a že chcú to robiť. A my im to aj preberáme, označujeme ich akože... No ale koľko ich ešte funguje? Satyren funguje? Satyren, s kým, s čím, skromne ako tak funguje, keď sa mu chce. Memoviny tie už veľmi málo, ale to boli jedny z najlepších príspevkov, ktoré nám posielali. Potom boli tie kripláže. Kripláže tiež nejaká. Málo, niečo áno, ale málo, ale super, akože tak skvelá práca tých ľudí. Stojatá voda ešte bola, aj to málo cynizmu na toto miesto je, ale akože ten nevznikol od nás, ale ten si to robí na svojom kolene a ten tiež úplne inak presunul tie svoje veci. A neviem, aké ešte stránky sú. No je ich viac o mnoho. Liberálne monštrum je. Takže ich je veľa. Tak ale aj trúfale povedať zase, že vznikli iba... Nie. Nám, že treba povedať, že to je ich úsilím. To vravím aj také, že čo sú, akože čo sledujeme, alebo nám posielajú svoje veci a tak. No dobre, tak ďakujem veľmi pekne, že ste prišli do Stratégie a porozprávali nám o tom, ako vlastne fungujete a čo vám zaželám? Tak veľa nových spoluprác. Tenké palacinky. Dobrých čitateľov, ktorí vám budú posielať dobré vtipy. Alebo aktuálne, čo sa deje, niekedy to nemusí byť ani vtip, ale iba reflektovať tú realitu. Ja želám kolektívu Hospodárske noviny, aby nám už konečne dali niekedy perlivú minerálku. Tak na budúce, keď prídete. Ďakujem. Ďakujem next time. adminom Zomri, Korytnačiak, Bufetiak a starý admin. Čaute. Ahoj.